Ahoj. Táto nahrávka slúži na zaspávanie. Ale nie je to žiadna hypnóza. Nemusíš robiť žiadne techniky. Počúvať žiadne sugestie. Nemusíš sa uvoľňovať. Nemusíš dokonca ani nasledovať to, čo ti budem hovoriť. Ja na teba len budem rozprávať. A ty môžeš počúvať. Pretože viem, aké to je ťažké zobudiť sa v strede noci a nevedieť zaspať. Takže kľudne využij toto video ako taký podmas, pri ktorom sa môže uvoľniť tvoja myseľ. Nebudú tu žiadne strihy, žiadna hudba, žiadne špeciálne zvuky. Len ticho. Také, aké je. Ak ma ešte nepoznáš, som Martin Lajprík. Na tomto kanáli mám stovky rôznych nahrávok, pri ktorých ľudia zaspávajú. A táto je jedna z nich. Pracujem ako terapeut. Mám kvalifikácie na hypnoterapiu. Študoval som provocative therapy. A už viac ako 14 rokov sa intenzívne venujem svojej meditačnej praxi. A preto viem, čo sa v tebe môže odohrávať v túto nočnú hodinu. Pravdepodobne máš vo svojom tele nejaké pocity. A určité myšlienky. A tieto pocity a myšlienky sa môžu navzájom ovplyvňovať. A s najväčšou pravdepodobnosťou ich tam teraz mať nechceš. Lenže to sa ľahšie povie, než spraví.
Je ťažké dostať tvoje myšlienky z hlavy, keď už tam sú. Pretože ak si dáš ten príkaz, že tie myšlienky tam nechceš, tak tvoja podvedomá časť mysle, tvoje automatické fungovanie, to bude pravidelne kontrolovať. Či už tam teda nie sú tie myšlienky. A tým sa samozrejme budú tieto myšlienky neustále vytvárať. Znova a znova. Pretože ono to nie je až tak o tom vyhnať tieto myšlienky z našej hlavy. Nie je to o tom zabrániť nejakým pocitom. Je to o tom, že sa človek naučí mať s tými myšlienkami dobrý vzťah. Taký, ktorý ho neotravuje. Taký, v ktorom keď poprosí tie myšlienky, aby na chvíľku sa stíšili, tak oni to spravia. Lenže to sa neudeje len tak cez noc. Takže to od seba teraz nemusíš očakávať. Teraz to nemusíme všetko stihnúť a všetko spraviť. Ale je fajn, keď vieme začať. Ono je to podobné ako ten príbeh, v ktorom mladý mních príde za svojím majstrom a pýta sa ho, kedy dosiahne osvietenie. Pýta sa ho, ako veľmi, ako často má meditovať. No a tento jeho majster mu odpovedá otázkou. Ak by si sa chcel naučiť hrať na gitare a cvičil by si každý deň 20 minút. Koľko by ti trvalo, kým by si sa naučil hrať na gitare? Možno rok, možno 2 roky.
Dobre, a kebyže každý deň cvičíš hodinu a pol. No, tak to už možno aj za pol roka by som vedel celkom hrať. A kebyže cvičíš každý deň, celý deň, je to jediná vec, ktorú by si robil, tak by to koľko trvalo? A vtedy sa tak ten mladý mních zamyslí a po chvíľke mu odpovie, že no, to by možno trvalo ešte dlhšie. Pretože kebyže hrám stále, bez oddychu, tak by ma asi boleli prsty. A to by ma spomalilo. Niekedy sa ponáhľame ani nevieme presne, kam sa ponáhľame. Je to taký vzorec, ktorý sme sa naučili. A častokrát sa ten vzorec prehlbuje počas nášho života. Sme presviedčaní o tom z rôznych strán, že keď niečo spravíme rýchlo, tak je to dobré. Tak je to správne. Chceme byť rýchlo bohatí. Chceme byť rýchlo šťastní. Chceme vedieť rýchlo zaspať. Lenže to sú také príbehy. Ktorým sme uverili. Naša hlava nám ponúka veľa príbehov. Ale sú to len príbehy. Slová. Vety. Bodky a čiarky. Príbeh si môžeš vypočuť a ideš ďalej. Nemusíš veriť každému príbehu.
nemusíš veriť každému príbehu, ktorý ti posunie tvoja myseľ. A naša myseľ vie mať veľa príbehov, všakže. Ja ti tiež poviem jeden. Tiež o mníchovi, ktorý každý deň, keď sa zobudí, tak ide ďalej od kláštora na jazero. Tam si sadne do loďky a odpadluje do stredu tohto jazera. No a tam sedí a medituje. Zavrie oči. Je kľud, ticho. Sem tam počuje nejaký zvuk prírody a tá loďka sa jemne pohupuje. Je to veľmi príjemné, má to rád. No tentokrát tak sedí, je ticho a zrazu prásk. Narazí do neho druhá loďka. A on tým, že chce tak veľmi meditovať, tak nechá svoje oči zavreté a snaží sa pokračovať v meditácii. Lenže začne cítiť hnev. Rôzne pocity a myšlienky sa vytvoria v jeho hlave. A tak nakoniec otvorí svoje oči, pozrie sa na tú loďku, že kto to bol. Nejaký turista nepozorný, alebo nejakí rybári, alebo to urobil niekto naschvál. No keď otvorí svoje oči, tak zistí, že tá loďka, ktorá do neho narazila, je prázdna. Nesedí v nej nikto. Musela sa na brehu uvoľniť a potom ju Vánok jemne vniesol na vodu. A ona si našla cestu až k nemu. Prázdna loďka. My sme tiež také prázdne loďky. Ktoré do seba narážajú. Niekedy máme pocit, že tie veci, ktoré sa nám dejú naschvál.
že niekto alebo niečo je proti nám. Častokrát sme len na nesprávnom mieste, v nesprávnom čase. Veci sa dejú z mnohých príčin. A my tie príčiny častokrát veľmi nepoznáme. To ale neznamená, že ich nemôžeme objavovať. Krok po kroku. Postupne. Lenže mnoho ľudí to robí takým nesprávnym spôsobom. Pretože tvoja myseľ sa dostáva do rôznych stavov. Niekedy je ospalá, niekedy veľmi nervózna. A preto si treba uvedomiť, že keď je tvoja myseľ nervózna, nepokojná, agitovaná, tak vtedy je čas na pokoj. Vtedy stačí len byť, sedieť, ležať, o nič sa nesnažiť, len nechať tak. Zamerať sa na nejaký príjemný pocit vo svojom tele a spojiť sa s ním. To je to, čo by sme vtedy mali robiť. Keď je naopak tvoja myseľ taká znudená a ospalá, oťapená, tak vtedy je čas na sústredenie a na skúmanie svojej mysle. Mnoho ľudí to robí presne naopak.
U mnohých ľudí je to totižto spôsobené tým, že ani nevedia, v akom stave sa ich myseľ nachádza. A ak nevieme, v akom stave naša myseľ je v daný moment, je veľmi ťažké zvoliť k nej vhodný prístup. Takže môžeš skúsiť aj počas dňa sem tam sa len tak pozrieť na tú svoju myseľ, že čo vlastne robí? Aká je? Je pokojná a kľudná? Alebo je nervózna a ospalá? Bojazlivá? Nadšená? Šťastná? Túžiaca? Veľmi rýchlo zistí, že tých možností je veľmi, veľmi, veľmi veľa. Teraz zistujem, že ten softbox môže vydávať rôzne zvuky. Na budúce si na ňo niečo musím dať, aby ma niekto neupodozrieval z toho, že tu vydávam nejaké zvláštne podozrivé zvuky mojim telom. Ja ti veľmi odporúčam urobiť si takýto zvyk. To je taký veľmi jednoduchý zvyk prítomnosti. Kedy človek sa spojí so svojou mysľou a pozrie sa na ňu, že čo vlastne robí. Vie ti to pomôcť, pretože začneš chápať ten rytmus svojej mysle, ktorým ona žije. Už budeš vedieť, že teraz je moja myseľ unavená. Potom sa na ňu pozrieš za chvíľku a zistíš, že teraz je nervózna, očakáva niečo. Je taká nadšená. A potom za malú chvíľku zistíš, že tá myseľ nad niečím si sníva. Lepšie ju spoznáš, to za prvé. A za druhé ťa to môže priviesť k veľmi oslobodzujúcemu pochopeniu. Pochopeniu toho, ako tvoja myseľ vlastne pracuje.
Pretože pochopíš, že tie stavy tvojej mysle sú nepermanentné. Majú začiatok a koniec, zanikajú. Akýkoľvek stav v tvojej mysli nie je večný, má svoj koniec. Na to sa môžeš spoľahnúť. Čokoľvek, čo prežívaš, zanikne. Zmení sa to. To môže pre niektorých ľudí byť oslobodzujúce. Možno. Ale pre mňa je podstatnejšie to, že lepšie rozumieš svoje mysli. Rozumieš, aká je. Pretože tvoje pocity, predstavy, myšlienky, mentálne stavy, tvoje vedomie sú s tebou stále v určitej forme. Vznikajú a zanikajú. To je tá myseľ, o ktorej hovorím. To je tvoj najbližší partner na tento život. No ak nevieme, aký ten partner vlastne je, tak to spolunažívanie s ním je niekedy veľmi, veľmi komplikované. Takže možno, že teraz je ten správny čas, aby ste sa začali spoznávať. Možno tvoja myseľ len chce, aby si ju lepšie spoznal, lepšie spoznala. No treba určite pamätať na ten príbeh s tým mníchom, ktorý chcel rýchlo dosiahnuť osvietenie. Ktorý si uvedomil, že keď bude stále cvičiť a nebude oddychovať, tak jeho progres bude veľmi pomalý. To znamená, že ten oddych si treba dopriať kedykoľvek. Aj cez deň, aj v noci. Na chvíľku, na celý deň. Keď vieme počúvať našu myseľ, tak ona nám vie povedať, kedy potrebuje oddych. A vieme pochopiť, čo je bráni v tom, aby si vedela oddychnúť. Dôležité je sa vydať na tú cestu a ísť krok po kroku tým správnym smerom.
To je určite to, čo vám prajem. Ak by ste sa chceli začať učiť zvyky prítomnosti, tak je to názov mojej metódy, ktorá bude onedlho aj na mojom webe, takže sa kľudne na ňom môžete pozrieť. Či už sme to tam stihli dať. No, keď sa vám to bude páčiť, tak sa môžete pridať a budovať so mnou tieto zvyky prítomnosti. Ja som s vami bol rád. Verím, že ti to niečo dalo, že to pre teba bolo zaujímavé, že to možno malo taký ukľudňujúci efekt na tvoju myseľ. Rád sa to dozviem v komentároch, že ako ste sa mali počas tohto videa. Ja vám ďakujem za pozornosť a vidíme alebo počujeme sa niekedy na budúce. Možno v nejakej hypnotickej nahrávke alebo v takomto formáte. Ďakujem za vašu pozornosť. Ahojte.